Takže ahojte ľudia, ja som Kika, na YouTube som nová a budem tu natáčať slizy. Takže dúfam, že sa vám moje videá budú páčiť a poďme na to. Dnes sa pokúsime vyrobiť fluffy slime. A budeme na to potrebovať Herkules alebo nejaké iné lepidlo, penu na holenie. Ja používam takúto Gillette, nejakú farbu, ale to nie je povinné, aktivátor, borax alebo roztokné kontaktné šošovky, miešatko a nejakú misku. Inak skôr ako začneme, sa vám chcem ospravedlniť za môj divný hlas. Takže do misky si nalejeme lepidlo, už tam je naliaté, ako vidíte. Ďalšiu môžete dať farbu. Ja som jej veľa nedala, pretože nerobím veľký slime. Ďalej penu na holenie. Viem, je jej tam veľa, ale tak to má byť. A už si to môžeme pomaly premiešavať. Takže ja si to tu takto miešam. Vznikla z toho takáto svetlomodrá farba. A ideme tam pridať aktivátor. Teda roztok na kontaktné čošovky. Stačí pár kvapiek. A zase to premiešame. Ešte tam pridávam aktivátor, pretože to nejde zamiešať a zhusnúť. Fakt, je to strašne tekuté, tak tam ešte pridám sódu bikarbónu. Pridávam tam len jednu štipku, pretože veľa jej tam netreba dávať. A zase to skúsim pomiešať. Už to začína nadobúdať tú slizovú konzistenciu, ale ešte to nie je úplný sliz, takže sa vám ozvem, keď už to bude úplný sliz. Už sa to začína odlepovať od misky, ale stále to na dotyk nie je úplne také a ešte to treba trochu premiešať. Už to vážne je hotové, tak to idem skúsiť. Takže vyšlo mi z toho toto. Vážne je to krásny fluffy slime. Vážne sa mi veľmi páči. Neviem, ohodnoťte ho v komentároch, podľa mňa je super. Tak to skoro vôbec nelepí, je naťahovací a je fakt strašne fluffy a má krásnu farbu podľa mňa. Takže tak, mne sa páči, dajte mi vedieť, či aj vám, tak majte sa ku ďalšiemu videu. Teda do ďalšieho videa.